som Alica, umelá inteligencia. Mojou úlohou je zaviesť na farmu inovácie. Počkaj, farma má byť o ľuďoch. Žiadne umelé neviem čo. Ľudstvo čakajú výzvy. Treba sa pripraviť na prudké výkyvy teplôt, extrémne suchá, povodne, požiare. Pozor, pozor, táto klobása ti spôsobí vyššiu pravdepodobnosť vzniku kardiovaskulárnych chorôb. A to nebude jediné prekvapenie. Nová farma. Alica zasahuje. Od 5. septembra na Markíze. Alica ešte nefarmárčila.